jednotka protokolu. Opakujem. Prioritná objednávka jednotka protokolu. Choď pokojne rýchlejšie, je to vybavené. Podávam sa na príhovor do nejakej školy pre tých nevďačníkov. Rozumieš tomu? Dali sme im školy, vzdelanie, učebnice. Ale to je tak, keď dáš niekomu niečo zadarmo. Prestaň si to vážiť a berie to ako úplnú samozrejmosť. A oni si ešte budú klásť podmienky. To je komické. To už kde sme, aby deti rozhodovali o tom, kto má byť prezidentom a kto nie? A veď oni o tom nič nevedia. Sú to neľahké časy, ale robotnícka trieda socializmus podrží. A nás je viac. Tu majú tú svoju kapitalistickú demokraciu. Čo robíš, debil? Veď to dúfam, vieš, že celá táto zbúra je pokus o prevrat zahraničnými silami. Chcú nám zobrať našu vlast, prebrať moc. A používaj na to detská ospostené Jednotka, poďte na 17 do Petržalky. Odtiaľ sa pôjde do Starého mesta. Opakujem. Jednotka na Petržalku 17. Pôjde do Staré mesto. Dobrý deň, poprosím do Starého mesta niekam ku Aprionu. Na námestie, na SMP. Prestaň, nevieš, kto všetko je eštebák. Bože, to predsa jedno. Keď vytrváme, konečne sa oslobodíme. Veď už len to, čo sa deje v Prahe, nemajú šancu komáči ustať. Áno, ale otec, čo robí u nich majora, mi ráno hovoril, že môže prísť armáda a môžu do nás začať strieľať. Prezradil mi, že sa o tom práve rozhoduje, ako v Rumunsku. Zatiaľ vraj 2 hlasy rozhodli, že nie, ale že ak dostane rozkaz, nikto by ho neodmietol. Prisahal totiž vernosť československému ľudu. Paradoxne. Ale neposluchnutie rozkazu by sa si pre mňa znamenalo trest smrti. Chcel mi to povedať, kým som odišla, aby som vedela, čo sa stane, keby náhodou zmizol. No, nemali by sme asi provokovať. Kamarát, čo už tam bolo, mi hovoril, že mu VBčka nedovolili zdvihnúť slovenský znak. Vraj to sem nepatrí. Ale prosím ťa, moja sestra chodí v Košiciach každý deň manifestovať na námestie osloboditeľov so 4-ročnou dcérou, aj keď je tam zima a daždivo. Môj to nosí švago na pleciach, lebo nemá kto postraviť. Štrnga kľúčmi. Alebo hrkalkou.
Poďme radšej peši. Občianskej slobode sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná. A dnes sme ju konečne našli. Vytvorte koridor